A už ma konečne mimo. To nás nie je, lebo... Kde máme dieťa? Dieťa, Kupko? Ale veď tam sedia. Dobre, nie som privatný. No, oni sú tam schopní sa tam takú teraz. Dieru vyrobiť ako bunker. Ja som bol tež mladý aspoň. Áno, pekne. No je dobré. Áno. To ráno odpýtam. Už je teplo. Aby aj sa nové tepláky. Lebo mi bolo dole. Potom mali zrovna zem trošku. Lebo sú to pri hej? Ty kuko. Cítiš to? Zuzana! Konečne! Práva je teplo! Už to cítim. Poď tam šipku! Také rohy výjdu. Taký chvost. Konečne sa cítim ako pekle. Ja, jak ako v Amerike. Ako by si pri tom normálne Áno, nech si zvykne na tej kapitáli, sú tvrdí. Tak to hneď kladia, ty kúral. Mariam, to nadkúľaš na neboli. Ďakujem. Horí trvalko. Však oni sú pripravení. Ale dívaj, čo to práva dostala. Však oni majú tie požiarnické tieto. Toto je úplne. Auto má. Čo? Sladko? Adeľa. Tak to dívaj. Mám to paličku a dívaj, sama dívaj, odlomila som to. Baba, nie perfekta, že som hladná. Chuj. A dobre si.